je informácia o zabezpečení spracovania projektovej dokumentácie pre stavba futbalového štadióna vo Zvolene. Predkladá vedúci odboru územného plánu inžiniera architekt Kašo. Ďakujem za slovo. Ja som si aj dva obrázky k tomu prichystoval. Môžem prvý. Chcem vás informovať o pokračovaní projektu prestavba futbalového štadióna vo Zvolene. Možno v krátkosti len pre informáciu, tomuto projektu sa venujeme už vyše roka. Jedná sa o projekt prestavby futbalového štadióna, ktorý chceme realizovať v partnerstve najmä teda s Slovenským futbalovým zväzom. Slovenský futbalový zväz spravil stratégiu plánu rozvoja futbalu na roky 2011-2014 a jedným z tých opatrení je teda aj prestavba futbalových štadiónov. Tento plán rozvoja futbalu je podporený teda aj finančnou dotáciou poskytovanou ministerstvom financií Slovenskej republiky, ktoré sa zaviazalo, že na roky 2013-2022 bude ročne vyčleňovať sumu 4,5 milióna eur po dobu 10 rokov na ako dotáciu na prestavbu futbalových štadiónov. Pre mesto Zvolen to teda znamená účasť v tomto projekte asi taká, že dostane príspevok zo štátu prostredníctvom Slovenského futbalového zväzu vo výške 750 000 eur na prestavbu futbalového štadióna a zvyšok teda je povinnosť hradiť vlastne zvyšnú sumu na prestavbu štadióna, je to príspevok samosprávy a futbalového klubu. Podmienkou toho projektu je teda, že samospráva musí a futbalový klub musia spoločne poskytnúť dotáciu minimálne vo výške 500 000 eur. Takéhoto projektu teda sa mienime účastniť a do takéhoto projektu sme prihlásení. K samotnej tej prezentácii toho projektu od začiatku vieme, že že tá prestavba futbalového štadióna nebude teda jednoduchá, to z dôvodu, že tie stojúce podmienky na futbalovom štadióne nenapĺňajú tie požiadavky smernice Slovenského futbalového zväzu a štadión je teda potrebné prestavať na druhú kategóriu UEFA a má to teda svoje špecifika. V súčasnosti tá situácia je taká, že jestvujúci futbalový štadión je ohradený v podstate takými stupňovitými betonovými hľadiskami a hráči majú šatne a celý svoj objekt situovaný vlastne až za cestou, nie je priama väzba na futbalové ihrisko. Základnou podmienkou je teda, aby tento objekt šatní bol pristávaný k tomu futbalovému ihrisku a to je asi alfa omega tohto projektu, že to mesto Zvolen muselo riešiť. Čiže už na začiatku sme predpokladali, že tie výdavky na prestavbu futbalového štadióna budú vyššie, možno ako v prípade ostatných miest, ale napriek tomu teda sme sa rozhodli tohto projektu účastniť. Z toho dôvodu sme rozdelili aj ten projekt si navzájom medzi partnerov projektu. Partnermi projektu okrem mesta Zvolen a Slovenského futbalového zväzu sú teda aj Mestský futbalový klub, akciová spoločnosť mesta Zvolen, potom je to spoločnosť Drive SRO, Slovenský futbalový zväz a mesto Zvolen. Celý projekt bol rozdelený na jednotlivé stavebné objekty a vecne sme si to medzi jednotlivými partnermi aj rozdelili. Takže z tej dotácie 750 000 eur, ktorú poskytuje Slovenský futbalový zväz, budú postavené dve tribúny, to je východná a západná tribúna. Východná a západná tribúna, budú to 6-radové tribúny s kapacitou zhruba 1750 divákov. Mestský futbalový klub Lokomotíva AS sa zaviazal, že asanuje jestvujúce objekty, ktoré je potrebné asanovať, to znamená jestvujúcu východnú centrálnu tribúnu, asanuje teda atletickú dráhu okolo jestvujúceho futbalového štadióna, vybuduje základy pod tieto dve tribúny a vybuduje stemnené plochy v podobe chodníkov. Poza každú tribúnu teda budú musieť byť vybudované chodníky pre prístup návštevníkov k tribúnám a vybuduje ešte oplotenie okolo nového futbalového štadióna a ešte je potrebná vlastne vlajkosláva, kde sa teda majú prezentovať hostujúce družstvo a domáce družstvo. Mesto Zvolen bude stavebníkom zhruba troch stavebných objektov, to sú objekt šatní, súčasťou ktorého sú aj dva objekty bufetov pod
západnou tribúnou a dva objekty sociálno-hygienických zariadení. Mesto Zvolen vybuduje parkovisko, ktoré vznikne vlastne asanáciou, uvoľní sa priestor po asanácii existujúcej tribúny, pretože táto nová je priblížená existujúcej hracej ploche a mesto vybuduje ešte areálové rozvody inžinierských sietí k tým navrhovaným objektom. Posledný partner projektu je spoločnosť Drive SRO, ktorá v podstate tak nepriamo financuje časť tohto projektu alebo realizuje stavebné objekty, ale takisto je zahrnutá do projektu a je úlohou vybudovať 70 nových parkovacích miest pozdĺž západnej tribúny a poskytnúť ďalších zhruba 46 parkovacích miest v prípade teda plnej kapacity toho štadióna návštevníkov na existujúcich parkovacích miestach. Takže takto bolo rozdelené vlastne to realizácia toho projektu medzi jednotlivých partnerov. No a v tých predchádzajúcich uzneseniach alebo materiáloch, ktoré sme predkladali, bola spracovaná na to architektonická štúdia, ktorú sme spracovali našim odborom územného plánovania a bol stanovený aj nejaký predbežný objem financovania tých jednotlivých stavebných objektov. Ten predbežný návrh financovania, boli to teda orientačné čísla, ktoré boli spracované na základe takých perných jednotiek tých navrhovaných objektov a metrov štvorcových. Bolo teda aj v tých jednotlivých uzneseniach, že budú naďalej spresňované po spracovaní projektovej dokumentácie jednotlivých stavebných objektov a po zabezpečení výberového konania, čiže takto sa bude tá suma zreálňovať. Celkovo asi bolo odhadnuté, že investičný náklad na výstavbu všetkých týchto stavebných objektov bude zhruba 2,4 milióna eur. Z toho to bolo odhadnuté medzi jednotlivých partnerov, že NFK Lokomotiva AS preinvestuje zhruba 540 tisíc eur, mesto Zvolen 765 tisíc eur, slovenský futbalový zväz, tam je to jasné, dotáciu 750 tisíc eur zabezpečia výstavbu tých dvoch tribún s počtou 1750 miest. No a spoločnosť Drive SRO bolo odhadnuté, že výstavba toho parkoviska bude stať nejakých 150 tisíc eur. Do rozpočtu mesta pre tento rok bol teda zabezpečený, v rozpočte mesta bol zabezpečený výdavok 700 tisíc eur. Od začiatku celý táto architektonická štúdia teda hľadala, ktorá bola podkladom aj pre spracovanie projektovej dokumentácie, hľadala čo najekonomickejšie riešenie a myslíme si, že to ekonomické riešenie je v tom najmä, bude to podľa mňa prvé také architektonické riešenie, kde sa využíva existujúca tribúna dodávaná Slovenským fotbalovým zväzom prostredníctvom spoločnosti Seda Sport, čiže aj východná, tá centrálna tribúna bude typová, nebude z rozpočtu mesta, ale bude teda dodávkou Seda Sportu a bolo nutné teda, v tej tribúne bude pristavený objekt šatní, ktoré bude financovať mesto Zvolen. Takýmto spôsobom sme chceli takisto znížiť ten výdavok mesta Zvolen na to, že nebude potrebné zabezpečovať aj tú centrálnu tribúnu. Samozrejme, o to je náročnejší ten projekt a bolo ho potrebné zosúladiť teda so spoločnosťou Seda Sport, ktorá vyrába a dodáva tú tribúnu. Tu by som možno poprosil ten ďalší obrázok. Takto na základe architektonickej štúdie sme teda zabezpečili spracovanie projektovej dokumentácie. Projektová dokumentácia spracovateľ bol vybraný v súlade s verejným obstarávaním a projektová dokumentácia teda bola spracovaná v súlade s tou architektonickou štúdiou, avšak už počas spracovania bolo nutné pristúpiť na špecifické stavebno-technické riešenia a hlavnou zmenou pôvodne bolo uvažované, že objekt šatní, ako aj ostatné tie objekty, dva bufety a sociálno-hygienické zariadenia budú stavané ako ľahká kontajnerová stavba, alternatívne murovaný objekt. Tu sme boli nútení pristúpiť k riešeniu, že to nemôže byť ľahká kontajnerová stavba, ale musí to byť murovaný objekt. A je to práve z toho dôvodu, že tú tribúnu, ktorú dodáva Seda Sport a financuje Slovenský futbalový zväz, je potrebné prikotviť do existujúceho objektu šatní. Z toho dôvodu bolo nutné vylúčiť tú možnosť stavať ten objekt šatní ako kontajnerovú stavbu a je potrebné stavať ho ako murovanú s doplňujúcimi železobetonovými konštrukciami, ktoré zabezpečia kotvenie tej tribúny. Znamenalo to istú úpravu projektu aj spoločnosti Seda Sport. Tá
pôvodne typová tribúna tiež musí mať nejaké zmeny. Najvýraznejšia zmena, že bude zhruba o meter vyššia ako pôvodné typové riešenie a sú tam vložené určité prvky pre toto je plošina pre televízne prenosy a pre snímanie teda tých televíznych prenosov z futbalových zápasov. Takisto na tej tribúne bolo potrebné vytvoriť prechod pre hráčov z toho objektu šatní na hráciu bloku a takisto bolo potrebné vytvoriť sektory pre výchvosti. To sú všetko vlastne podmienky, ktoré SEDA sport zabezpečil a upravil tak vlastne projekt tej centrálnej tribúny. Okrem toho vlastne v projekte boli spresnené jednotlivé tie stavebné objekty, no a bol upresnený aj rozpočet, no a práve tieto zmeny mali za následok to, že sa dosť výrazne zvýšil predpokladaný finančný podiel na realizáciu objektov v rozpočte, ktoré má zabezpečovať investorské mesto Zvolen a podľa rozpočtu, položkovi toho rozpočtu, tá suma je v súčasnosti 1 700 000 eur z DPH na realizáciu teda tých stavebných objektov, ktoré má zabezpečovať mesto Zvolen. S touto nepriaznivou sumou teda pracujeme ďalej. V súčasnosti pokračujeme v tom procese takým spôsobom v súlade teda s predchádzajúcimi uzneseniami, že máme vyhotovené výberové konanie alebo súťažné podklady na výberové konanie na výber dodávateľa stavebných prác a v rámci toho výberového konania si spracovateľ bude to externý verejný obstarávateľ si zabezpečil dve indikatívne cenové ponuky, z ktorých vyšiel predpokladaná hodnota tej zákazky, ktorú sa uvádzame tam ako predpokladanú hodnotu zákazky v súčasnosti 1 milión eur z DPH. Takže už na základe tých indikatívnych ponúk máme informáciu, že z tých 1,7 milióna je dosť možné dosiahnuť radikálnu úsporu vlastne v rámci toho verejného obstarávania. Sú tu vypísané teda podmienky toho verejného obstarávania tých súťažných podkladov, čo je dôležité, smerujú k tomu, že zatiaľ tie ponuky nebudú pre mesto záväzné a sú podmienené teda schválením financovania a schválením tej výslednej cenovej ponuky dodávateľa stavebných prác v mestskom zastupiteľstve. Celé to výberové konanie chceme realizovať s použitím elektronickej aukcie. Jediným kritériom je najnižšia cena za predmet obstarávania, ale samozrejme sú tam aj podmienky na kvalitatívne požiadavky toho dodávateľa stavebných prác a takisto sú tam, je tam aj možnosť, že v prípade, ak by sa nepodarilo zabezpečiť to financovanie v takom rozsahu, alebo že by tá suma bola nejaká výrazne vyššia, ako očakávame, aby sa neuzavrala tá zmluva s tým dodávateľom stavebných prác a sú tam teda aj požiadavky na to, že môžeme to dielo realizovať etapovite. V súčasnosti ale stále platí, že to dielo by malo byť zrealizované do 30.6. budúceho roku 2016. Takže výsledok je asi taký, že opätovne po doručení cenových ponúk od dodávateľov stavebných prác budeme informovať mestské zastupiteľstvo, ako sa podarilo upraviť teda tú výslednú cenu za tie stavebné objekty, ktoré bude je povinné zabezpečovať mesto Zvolen a podpis zmluvy a celé spustenie projektu je teda závislé od schválenia financovania v mestskom zastupiteľstve. Ďakujem. Pán vedúci, otváram diskusiu pána Mugova, nech sa páči. Ak nikto, poprosím návrhovú komisiu návrh na uznesenie. Ešte k bodu číslo 14, návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo vo Zvolene berie na vedomie informáciu o zabezpečení spracovania projektovej dokumentácie predstavba futbalového štadióna vo Zvolene. Ďakujem. Dávam vám slovo, prosím, prezentujte sa. Hlasujte. Thank you.
22 poslancov bolo za, proti nebol nikto, nedržal sa nikto, návrh na uznesenie bol prijatý. Ďakujem. Ďalšie bodom.